Milí Slováci, milé Slovenky, práve dnes vo Švajčiarsku v Davose začína stretnutie Svetového ekonomického fóra. Združenia tých najväčších globalistov sveta. Združenia ľudí, ktorí rozmýšľajú nad tým, ako ovládnuť celú planétu, ako ovládnuť a kontrolovať životy nás všetkých. Opäť idú v rámci Svetového ekonomického fóra debatovať o tom, ako ešte viac obmedziť vašu slobodu, ako ešte viac sa starať o každodenné vaše prežitie, komplikovať vám život. Ešte viac idú šroubovať tie pravidlá pre kadejaké Green Dealy, agendy 2030, nízkouhlíkovú transformáciu, klimatické šialenstvo a všetky tie nezmysly, ktorými otravujú naše životy. A priatelia, práve dnes, keď začína zasadnutie Svetového ekonomického fóra v Davose, Slovenskom prebehla správa o tom, že do tohto Davosu mierí aj Robert Fico a že bude jedným z rečníkov na tomto fóre plnom globalistov. Každý si teda môžete spraviť sám obraz o tom, či Robert Fico zastupuje záujmy Slovenska, alebo ide si len po notičky, ide si len po ďalšie príkazy, čo treba spraviť tak, aby s ním globalisti boli spokojní. Už keď som komentoval programové vyhlásenie vlády, tak som jasne povedal, že vláda sa tam prihlásila ku všetkým globalistickým myšlienkam, ideológiám a cieľom, ku agende 2030, ku nízkouhlíkovej transformácii, ku Green Dealu, zelenej dohode, zelenému šialenstvu, ku digitálnej európskej identite. Jednoducho ku všetkému, čím chcú globalisti obmedziť našu slobodu a naše životy. A Robert Fico dnes ide medzi nich, aby spolu s ďalšími týmito šialencami tam vystupoval a rozprával o tom, ako to majú dobre rozbehnuté. Spolu s ním tam má ísť vraj aj Eduard Chmelár, no ale pozrite sa na ňo a hneď máme jasné, čo ho tam ťahá. Takže priatelia, buďte veľmi opatrní, nenechajte sa oklamať, pretože z tých politikov, ktorým ide o Slovensko, z tých jednoducho veľmi na výber nemáte. Aj preto som musel sa aspoň pokúsiť, alebo sa pokúsim zabojovať o tie prezidentské voľby.